Aj vy hľadáte kompletne zrekonštruovaný trojizbový byt s balkónom s výhľadom na Tatry? Tak niečo také pre vás máme. Poďte sa s nami na to pozrieť. Prešiel kompletnou kvalitnou rekonštrukciou a dispozičnou zmenou jadra. Čím sa dosiahlo zväčšenie priestoru v kuchyni a presvetlenie kúpeľne denným svetlom. Priestrannej obývačke sa budete cítiť ako doma. Z bytu vás čaká takýto výhľad. Ak vás táto ponuka zaujala, zavolajte mi a pôjdeme sa spoločne na neho pozrieť. Volám sa Slavomír Bušovský a v realitách som doma.